Každý deň prichádzal tučný kontrolór na stanicu, aby stihol svoj vlak. Ahoj, pozdravil vždy Thomasa. Pamätaj si, Thomas, nebuď netrpezlivý. Nikdy nebudeš taký silný a rýchly ako Gordon, ale môžeš byť naozaj užitočný rušeň. Nedovoľ hlúpym vozňom, aby si z teba uťahovali. Na stanici bolo veľa vozňov a Thomas pracoval veľmi ťažko, lebo ich stále ťahal alebo tlačil. Stál tam aj malý vagón a dve také čudá, ktorým rušňovodič hovoril žeriavi. Toto je opravárenský vlak, povedal Thomasovi. Žeriavi sú na zdvíhanie takých ťažkých vecí, ako sú rušne, vagóny a vozne. Jedného dňa stal Thomas na dvore. Zrazu začul zapískať lokomotívu. Pomoc, pomoc! Stanicou rýchle prefrčal nákladný vlak. Jeho rušeň James bol veľmi vystrašený, lebo mu horeli brzdy. Oni ma tlačia, vzdychal. Do toho, smiali sa vagóny. Pískajúc, pomoc, chudák James zmizol. Rád by som im dal príučku, povedal cisternový rušeň Thomas. O chvíľu zaznel poplach. James sa vykolajil, pošlite opravárenský vlak, rýchlo. Pripojili k nemu Thomasa a vyrazili. Thomas ťahal ako najlepšie vedel. Rýchlo, fučal. Napodobňoval Gordona a myslel to vážne. Hlúpe vagóny a tie ich žarty. Dúfam, že chudák James je v poriadku. Jamesa našli v zákrute. Ležal na poli a hľadela na ňo krava. Jamesov rušňovodič a kurič ho celého dôkladne prezreli, či si veľmi neublížil. Netráp sa, James, povedali, to nebola tvoja chyba. To tie drevené brzdy, čo ti dali. Stále hovoríme, že nie sú dobré. Opravený vlak nabok otlačil Thomas. Potom odtiahol i poškodené vagóny. O nie, vzdychali. Zaslúžite si to, karhal ich Thomas. Celé popoludnie ťažko pracoval, fučal tam a späť. Dostali ste príučku, povedal vagónom a oni odpovedali. Áno, dostali. Áno, tak, dostali sme. Dva žeriavi potom vrátili Jamesa späť na kolajnice. James sa snažil pohnúť, ale nevládal. Tak mu teda Thomas pomohol do depa. Tučný kontrolór už na nich znepokojene čakal. Dobre, Thomas, povedal. Všetko som počul. Veľmi si ma potešil. Si naozaj užitočný rušeň. James dostane nové brzdy, namaľujú mu nový plášť a ty budeš mať celú bočnú koľaj iba pre seba. O, ďakujem vám, pane, povedal Thomas. Thomas žiari odteraz šťastí. Má svoju bočnú koľaj a dva vagóny, ktoré sa volajú Annie a Clarabelle. Celý deň sa s nimi pyšne premáva sem a tam. Nikdy nie je sám. Edward a Henry sa pri ňom často zastavia a povedia mu, čo je nové. Gordon sa vždy ponáhľa, ale nikdy nezabudne povedať hu, hu, hu. A Thomas mu vždy naspäť odpíska pi, pi, pi.